Takže čaute ľudia, vítam vás u môjho prvého videa a dneska sa ideme natočiť otváračku z Temu. Môžeme začať rovno s prvou vecou a to je napríklad toto. Je to kľúčenka na kľúče. Normálne to môžete nosiť do školy. Je to futbalová, lebo hrám futbal. Mám rád futbal. Je to normálne takéto. Normálne viete si s tým pripnúť. Funguje to. Je to takéto nejaké dlhé. Je to približne neviem 30 cm dlhé. A je to fakt dobré. A toto je do náhrady, lebo tu mám ešte jedno. Si ideme ukázať. A to je toto, a ktoré tu máme už aj na kartu, obal. Máme tu aj potom aj toto, ktoré ste videli predošle. A toto patrí k tomuto, ale toto, čo vidíte teraz, mám to dvakrát a toto je jedno do náhrady, lebo mne sa tento toto neviem, čo to je háčik, tak mne sa to strašne ničilo, tak mám pre istotu dvoje a to je tiež také isté, približne 30 cm, obidve si viete dať na túto kartu, že takto a môžete to pošľať. Takže toto to musíme takto a takto to potiahnete. Si to potiahnete aj toto to nechce cez to prejsť. Neviem prečo. Neviem. A, už je dobré. To takto upevníte a máte tu. A už to tu normálne drží. Vidíte? Normálne to tam drží. Vidíte? To vás položíme naspäť. To bola druhá vec. Vložíme. Potom tu máme tretiu vec. Dobre vidíte. To je táto kapibara, ktorá je ako tá normálna menšia kapibara. On má oblečenie k tomu. Takže skúsime si ju obliecť. To je normálne, ako by ste obliekali dieťa. A viete si tomu dokúpiť na Temu ďalšie oblečenie, rôzne druhy, jablko, zelené, môžete si tam dať pomaranč, citrón, bez obrázku. Ja tu mám teraz, také srdiečko, ale neviem, čo to je. Neviem, čomu to mám prirovnať, keď tak napíšte do komentárov. Vytiahneme mu ruku. Teda jej. Tak. To je ako mikina. Môžete jej dať dole takto. Ale to je jedna nevýhoda, že tie ruky zachádzajú. Môžete vidieť, vidíte? Musíte to za každým vytiahnuť. Ale inak to je dobré, proste aj kapucňu má. Môžete ho dať bez kapucní, takže dobrá hračka. A to idem dať mojej sestre. Takže neviem, či vám z toho natočím video, ako to dávam sestre, ale asi hej. Takže máte sa na čo tešiť ešte. Keď toto video vydám, tak už by malo vydané aj to, ako to dávam sestre. Takže toto
je dobrá hračka, keď chcete niekomu dať darček. Potom tu máme takéto pero, ktoré som síce nekúpil na Temu, už to tu porušuje jeden zákon, že to má byť z Temu. Toto nie je z Temu, to som kúpil v papierníctve, ale proste som to chcel dať do videa, lebo mám tu meno. Proste. Je to ako normálne pero, len meno a chcel som vám ukázať, ako sa volám. Takže teraz to vidíte. To nesúviselo nič s týmto Temu otváracím balíkom. Potom tu máme túto opicu, ktorú som si objednal takú, že keď ju hodíte, tak sa má rozplásknuť. A veru tak, nie je to tomu. Čakajte. Pozrite, normálne malo by sa hodím. Vidíte, nič sa jej nestalo. Je to proste takéto. To už som si všimol. Lebo jak som ten balík otváral, tak som si všimol, že proste je to takéto. A neviem prečo to vlastne dali, keď to, neviem na čo, keď majú tam napísané, že keď to hodíš, proste tak sa to má rozplásknuť, akože to bol scam. Takže ideme na ďalšiu vec a to je to, počkajte, z názvu a je to na vodu. Idem do školy o 2 dní, takže bude sa to hodiť určite na výtvarku. Je to takéto nejaké, takto nejaké, tak hlboké a dole sa to dáva pomerne tiež ťažko. Ne, až tak nie. Takže to je táto vec. Potom tu máme túto vec. Ja musím vás odvihnúť. Máme tu túto vec, ktorú vám hneď ukážem. Musíme si to dať na zem. Ale to je strašne veľké. Tak. A to je podložka pod myš Lamina Jamala. Pomohla mi s tým sestra. Takže tu je Lamin Jamal proste. A to tam necháme zatiaľ, kým dotočíme, lebo mám stolík proste. A mám tam teraz bordel. Tu máme všetky hračky. Teda hračky, ktoré sme rozbalili. Takže musím to tam nechať zatiaľ. A potom tu máme ešte krabicu, ktorú ideme otvoriť. A v nej sa nachádza obal a v ňom sa nachádza stojan na pera, ceruzky, fixky, hocičo. Takže vyzerá to nejak takto. Tak. Zozadu, z boku, z vrchu tu máte naperáte. Tu máte na perá, takže si ich tam položíte, tu si ich dáte na stojato. Tu máte potom také 3 prekážky, kde neviem, čo si dám, lebo je to strašne malé. Je 3 prekážky, ale tu dole môžete si dať nejaké lístočky, skazy a také. Mám to čierne. Chcel som to biele, lebo môj stolík je biely a nemali to biele, takže som to zobral čiernom. To bol stojan a
A to je všetko z tohto videa. Takže mali sme tu otváračku. U môjho prvého videa ste mali otváračku, takže to je premiéra moja. Neviem, ako som to natočil. Určite vám to nejak zostrihám. Ešte vám tu dám takéto detaily z pera. Potom vám tu dám ešte túto misku na vodu. Potom vám tu dám túto opicu. Tak. A potom vám tu dám ešte tú kľúčenku. Tak. A potom vám tu dám ešte tú náhradnú kľúčenku. A dávam tu ešte, kapibaru. Aby ste ju videli celú. Tak to vyzerá. A všetky balíky, ktoré ste dneska videli, čo sme si otvárali, tak som to kúpil na Temu, okrem toho pera. Takže to som kúpil na Temu. A počkajte. A ešte tu máme stojan, na ktorom točím teraz toto video, na ktorom stál. A to som kúpil z Temu. Je to veľmi kvalitné. Tak. Musím to rozložiť, keď mi sestra... Ado, podržíš mi prosím stojan. Tak, moja sestra mi podrží. Tak. Proste viete si to tu nastaviť ako chcete. Buď to môžete si to nastaviť takto, ja to mám takto. Môžete si to dať, ja to hore, tak. A potom tu si viete nastaviť. Ja som to ešte zatiaľ stále nevyrovnal, ale teraz sa to pokúsim. Tak. A tu máte potom takéto, to si viete dať dole. A od toho si viete dať potom toto. Toto dole, aj s tou guličkou, ktorá je tu. Takže viete s ním hoci ako hýbať, všetko. A máte tu, a takto som to mal položené, takto, aby ste to videli. Takto som to mal položené a takto som dneska natáčal moje prvé video. Nechcel som si kúpovať nejaký extra super stojan za 100 €. Toto mi stačí za 6 alebo 5 €. To mi úplne stačí. A proste vystačí mi to na zatiaľ za tieto prvé videá. A potom si budem kupovať viac lepšie stojany, lepší mobil, lepší tablet a tieto veci. Inak budú videá aj na tablet. Takže takto vyzerá. Kúpte si to na Temu. Akože tento stojan, ak ste youtuberi, ako ja a začiatočníci, tak si kúpte určite tento stojan. Môžete si to držať, môžete to rozložiť ako chcete, len to musíte dobre nastaviť. Ale keď to nastavíte napríklad takto, tak vám to nebude držať. Musíte to úplne rovnomerne nastaviť. Vidíte takto. Musíte to dať úplne presne. Takže toto vôbec nechápem. Teda chápem to, akože, ale toto je dobré, že je to strašne mäkké. Takto zo spodu má takéto biele, neviem, je to tvrdé zo spodu, ale toto, čím to držím, je to mäkké. A proste, a keby ste ešte chceli vedieť, moja sestra mi to tu zatmavila, prepáčte, tak si to viete natiahnuť, pozrite. Viete si tam dať mobil. Ja som tam mal mobil a viem si to natiahnuť a mobil, takto sa vám to pricvakne a potom keď dáte mobil, tak sa vám to odcvakne, čo je tiež dobrá výhoda na tomto stojane. Takže to máme výhody tohto stojanu. A teraz by som ukončil toto video už. Takže ďakujem za pozeranie. Určite zanechajte odber, like, zvonček a
napíšte komentáre, ako sa vám toto ľúbilo, táto otváračka, budem veľmi rád, aby ste mi poradili, ako mám ďalej natáčať, čo mám natáčať. Mám pláne natáčať Truck of Europe 3, takže je to nejaká fejková verzia, je to na mobil, takže, ale budem to natáčať. Nemá to veľmi dobrú grafiku, ale akože dá sa. A takže určite mi napíšte, čo by ste chceli hrať. Buď Roblox, alebo to Truck of Europe, tak sa to volá. A určite mi napíšte, budem veľmi rád. A prečítam si vaše komentáre, osrdiečkujem a budem veľmi rád za radenie. Takže ďakujem za tieto zliadnutia, odbery, lajky, ktoré ste na tomto videu dali a čau.